ešte stále si so Stelou? Prekáža ti to? Nie, vôbec nie, len som v šoku, že si vydržal tak dlho. Veď o pár dní to bude celý týždeň. A ja mám právo byť monogamný. A chodíš aj na rodičko? Inak šetri si peniaze, pretože podľa mňa jej stále rastú nohy. Vieš, to furt bude chcieť nové čižmy. Áno, áno, a nosí si k tebe aj plíšákov? A bože môj, vy ste úplne vedľa. Stela nie je až taká mladá. Zmaturovala už pred 2 rokmi. Jaj, tak to je v pohode, to je už ťaha na dôchodok. Také vtipné, fakt mi to roztrhne bránicu. Počúvaj, aj tak mi to nejde do hlavy, vieš, pretože takíto muži, ako je Alex, títo sukničkári, oni sa vôbec nezvyknú zmeniť. Presne, ani len kvôli mladým srnkám. Ani kvôli ním. Aj keď robia fantastické palacinky, čo? Dobrý deň. Dobrý. Zásielka pre pána Beckera. Á, dajte. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja ďakujem. Dobrý. Hej. Mňam. Daj mi to. Včera to bolo fakt sladké, Anita. Anita? Tá klientka Anita? Prečo si nás oklamal? Ja som si neoklamal. Ty si nás oklamal, môj zlatý. Pretože si povedal, že chodíš iba so Stelou a do toho spávaš s nejakou Anitou teraz rozvedenou pani? Dve ženy naraz, je to naozaj odporné. No tak a čo môžem robiť, keď som taký neodolateľný? Vyhrala som! Čo si vyhrala? Stavili sme sa so Sisou, že nevydržíš byť verný dlhšie ako jeden týždeň. A ja som vyhrala. Teda vlastne sme prehrali obidve, pretože obidve nás podviedol. Áno, takže si berieme tieto pralinky. Dobre, tak... Daj mi aspoň jeden kúsoček, ja som nič nejedol. Jedol si palacinky. Ty si zbalila Maxovi. Je to tvoj syn, Alex. Daj mi tú pralinku, prosím. Nič nedostaneš. Nezaslúžiš si ani jednu pralinku. Nemučte ma, dievčatá. Ale veď my to nemučíme. My to len tak mučinkujeme. A dve naraz. Tu máš preca rád. Nie. Dorazili k tebe pralinky? A chutili ti? Ale ty si pre mňa najlepšia pralinka na svete. A ty si zase sladučky na zbláznenie, cukričená. Nevezmeš to? Nie, chcem sa tebe mať. Ale pokiaľ nám do toho bude vyzváňať mobil, tak... Áno? Prosím. Ideme žiť. O 10 minút som u teba. Priprav sa. No ale... Žiadne ale. A trochu sa predtým pozabávame. Môžeš sa začať vyzliekať.